Dnes som opäť robil jednoduchý recept za pár drobných. Urobil som bravčovú krkovičku s fazuľovými lúskami. Plátky krkovičky som naklepal rukou. Môžete ich naklepať aj paličkou na mäso, ale ja som chcel tie plátky trochu hrubšie. Krkovičku som potrel plnotučnou horčicou a posypal som ju grilovacím korením z oboch strán. Na rozohriatú grilovaciu pánvicu som nalial trochu repkového oleja. Potom som na horúcu pánvicu uložil plátky krkovičky. Na pánvičku som prilial aj trochu vody, aby sa na začiatku plátky krkovičky podusili. Keď boli plátky krkovičky z jednej strany opečené, obrátil som ich a opiekol som ich aj z druhej strany. Opečené plátky krkovičky som odobral z grilovacej pánvice, zabalil som ich do alobalu a nechal som ich odpočívať asi 15 minút. Na pánvičke som nechal rozohriať trochu masla spolu s trochou repkového oleja. Na horúcom masle s olejom som potom do sklovita orestoval nakrájanú cibuľu. Keď bola cibuľa orestovaná, pridal som do pánvičky mrazené fazuľové lúsky. Fazuľové lúsky som osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Pánvičku som zakryl pokrievkou a nechal som fazuľové lúsky dusiť, až kým neboli úplne mäkké. Do mäka udusené fazuľové lúsky som ochutnal, no a ak by ste chceli, môžete ich dochutiť soľou alebo korením. Mrazené zemiakové krokety som nasypal na plech vystlaný papierom na pečenie. Zemiakové krokety som nechal piecť v rúre podľa návodu. Tak už aj zemiakové krokety mám upečené a môžem na tanier naložiť fazuľové lúsky. Pridal som aj plátok krkovičky, ktorý som polial trochou výpeku. Nakoniec som pridal zemiakové krokety a už sa teším, ako toto jedlo ochutnám. Ak sa rozhodnete urobiť bravčovú krkovičku s fazuľovými lúskami podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo.
No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.